Idete na to. Uvidíme, kto vyhraje. Komu fandíte? Mišovi, Maťovi alebo Jurovi? Juro je ten bez trička. Maťo je ten, čo teraz tu behá. A Mišo je v tom dinosaurom tričku. Kristina je brankárka. A Pajo sa tu samozrejme stará. Debil jeden posratý. Napíšte do komentárov, kto podľa vás vyhrá. Ja. Jasne, že ja. Možno? Skoro! Skoro. A Mišo je práve tu chytá, to je môj brat samozrejme v tom tričku. Dinosaurom. A Juro beží. A Mišo je tu môj brat. A Juro ide. Maťo ho obral. A Maťo? A iba jasle. A Kristina brankárka chytá. Skoro sa ani pes nevystane. Preč! Zabávaš! Vrát hore, vrát. Kristína, nerob! Juro je tam. Juro je ten, čo má loptu. Juro možno. Skoro! To kto tu nadáva? Nenadávajte, buďte trošku slušní. A na čo? Ide Hajka. Hajka ide. A dajte Jurovi odber. On tu potrebuje, má iba jedného odoberateľa. Dajte odber, like. A nedávate nič, dajte ma piču. Dajte odber a like na Iveta Gašpárova, prosím. A teraz ja kopnem. Ja som Iveta, to je môj mamin profil, Moro. Ja viem. Dajte mu odber, má iba jedného. A ja sa k nemu pridám, budem mať dva. A mu to nehovorte. Ja sa nabijem. Poď. Juro Truho. Juro Truho. Počkajte, vám to priblížim. Aha, Maťo. Juro sa približuje. Bože! No nie. Mišo, veď bež! A Maťo je tu. A teraz ide Juro, Trulo. Gól! Ako prvý postupil Juro! Drž piču. Ja si sadnem. A Mišo! Mišo, gól! Skoro, Mišo! Ja, Juro! Poď, Hajka ide! Hajka ide! Poď, Hajka, čo vylíza včera v noci zajka. Poď, gól! Gól! Hajka prehral! Mišo dal gól, postupujú oni dve do ďalšieho kola! Maťo prehral! Maťo, povedz, aké je to prehrať? Aké je to prehrať? Počkaj, poviem vám. To čo ukazuješ, Maťko? Ach, jaj. Čo ste robili tam pri vode? Hodili sme si ho tam celý. Keby si neprišla tia Romanka. Čo sú oni ho tam mieli pásky? Jaj, oni pili z vody. A kde ste pili? Dobre. Mám povedať, že ste pili z potoka. No daj mi napríklad. Dobre. Kto ide ďalej hrať? Ja, Mišo. Poďte. Ja. Ja, Mišo. Dobre. Hrá sa ďalej. Pačo, teda sebe. Háči preč! A Pavlo, aj ty tam. Hej. Nie, Kristina je bráne. Dajte to Kristine tú loptu. Ty ťažké prehrať. Ja, Juro.
podľa vás vyhrá celé kolo? Mišo alebo Juro? Pre mňa to bude asi Juro. Bol. Tak, toto je koniec celého videa. Ešte mi skočili, ešte ja do brány, hej? Inak môj vypad skáči. Nie, koniec hry. Áno. Dajte Jurovi odber, like. Piču a vypni to.